Milí diváci, výučba v základnej umeleckej škole prebieha v týchto dňoch už v plnom prúde. 15. septembru máme 309 žiakov a vyučujeme vo všetkých odboroch v hudobnom, výtvarnom, tanečnom aj v literárno-dramatickom. Žiaci majú za sebou prvé interné koncerty a verejné vystúpenia, ale aj pekné výsledky v hudobných súťažiach. Koncom októbra sa konala klavírna súťaž piano v modernom rytme v základnej umeleckej škole v Bojniciach, kde nás veľmi úspešne reprezentovali naše žiačky pod vedením pani učiteľky Glezgovej a Rajchmanovej. Krásne druhé miesto v zlatom pásme získala Katka Gáborová. Barborka Bačová sa vo svojej kategórii umiestnila v striebornom pásme. 9. novembra sa konala detská spevácka súťaž populárnej a autorskej piesne pod názvom Jesienka 2023. Organizovala ju Zúš Ladislava Stančeka v Prievidzi. Z našej školy sa v nej zúčastnili dve žiačky pod vedením pani učiteľky Antalovej. Zuzana Eli Lukes sa umiestnila vo svojej kategórii v krásnom striebornom pásme a Lilian Ludvigová získala diplom vo veľkej konkurencii zo zlatého pásma. Žiak Jozef Šopa, ktorého pripravoval pán učiteľ Mlynárik, sa umiestnil v bronzovom pásme. 22. októbra naše tanečničky Kapralíková, Kopecká, Vodnáková, Bercelová a Polic pod vedením pani učiteľky Šťastnej priniesli dobrú náladu do Domu kultúry v Horných Hámroch, kde predviedli svoje vystúpenie na podujatí pri príležitosti Mesiaca úcty k starším. Žiaci z hudobného a literárno-dramatického odboru chystajú na 20. novembra zábavný program aj pre našich seniorov do Samaritánky, na ktorých pripravujú pani učiteľka Branická, Číková, Mečko a pán učiteľ Mlynárik. Na spestrenie a doplnenie výučby organizuje naša škola návštevu štátnej opery v Banskej Bystrici. Žiaci a ich rodičia sa môžu tešiť na operné predstavenie Rusalka od Antonína Dvořáka. V mesiaci november už prebiehajú horúce prípravy aj na naše tradičné predvianočné koncerty, ktoré sa budú konať v sále kultúrneho domu, ako aj v kostole svätého Petra a Pavla v Žarnovici. Slávnostný adventný koncert už plánujeme 7. decembra 2023 o 16:30 hodine. V duchu bohatej mikulášskej nádielky sa prenesieme do rozprávkových chvíľ a vianočných tónov, známych aj menej známych skladieb, roztancujeme a roztlieskame publikum. Budete mať možnosť spolu s nami sa zabaviť a oddychnúť si v príjemnej sviatočnej atmosfére. S prievodným podujatím adventného koncertu bude výstava prác žiakov výtvarného odboru našej školy, ktorá sa bude konať tak ako aj minulý rok v priestoroch Dolného kaštieľa. V priebehu týždňa od 4. do 8. decembra budete mať možnosť nielen si prezrieť práce žiakov, ale aj zahlasovať za najkrajšie diela. Výstava bude prístupná školám aj širokej verejnosti. Našich žiakov budete môcť vidieť aj 8. decembra na podujatí organizovanom mestom Žarnovica Vianočné trhy s príchodom Mikuláša. Svojím hudobným programom skrášlime adventné obdobie aj predvianočným koncertom priamo v kostole svätého Petra a Pavla v Žarnovici 19. decembra. Veríme, že ako priaznivci a priatelia školy sa našich podujatí radi zúčastníte.